Hraj Bubák, zatiaľ ešte neodohral hru. A to už prešla, myslím, že hodinka, už zatiaľ neodohral hru. Bubák! Bubák, ty nehráš, alebo čo s tebou je? Ja už som týždeň a pol nehral VTF Bubák a nejdeš ani hrať. Však podľa mňa by ti to šlo. A som sa trochu rozohrať a tak. Ne, nuda. Ale ani vôbec, ani turné nechceš hrať? Ale budeš ešte hrať, nie Bubák? Čo chceš proste robiť iného? Nehral som ani Cups, nič proste. Podľa mňa to je len o tom sa do toho dostať, Bubák. Musíš prekonať ten quit pocit, vieš. Musíš proste zobrať, skúsiť ten jeden Cup a znova sa podľa do toho dostaneš, no. Lebo teraz si dlhšiu dobu proste nehral turnaje, vieš. Tak máš proste pocit, že už ťa to toľko nebaví a tak. Ale podľa mňa keď odohráš turnaje, tak ťa to proste do toho vieru vcucne. Lebo vieš, predsa sme v preseason a ja som si to tak nejak už za tie roky všimol, Bubák, na ľuďoch. Že proste preseason je časť, kde najviac ľudí kvituje, pretože proste nemajú čo robiť mesiace. No a problém je, že mesiace bez turnajov sú proste veľa, vieš. Ty si proste už dlho nehnal turnaj, dlho si už nebol v tom víre, v tom zápale a proste ti príde, ako keby to bez toho šlo, no ale podľa mňa by ti to chýbalo, vieš. Či už, jak poznám túto židovskú palicu, tak by ti chýbalo ten cash, proste tie free tisíce, že proste môžeš zobrať a mať len tak za jeden kap, čo ja viem, dajme tomu 5000 eur, vieš, iba za to, že sa ani nesnažíš. Takže aj to by ti chýbalo, to je jedna vec. A druhá, hlavne ten pocit, keď ťa všetci uznávajú za tie pozície. Zoberieš a ako jediný z CZS, aby si čo ja viem dal top 2, vieš, na nejakom kape, alebo top 10 a hneď všetci, omg, Bubák, let's go, si vezmi doteraz, proste ľudia sú iba počujú proste slovo Bubák, vieš. A toto všetko zahodiť za hlavu je proste hard, vieš. Lebo keď nech pôjdeš hocikam, tak proste vedia, že kto je Bubák. A to len kvôli tejto kockovej hre, vieš. Tá hra už tu nebude tak dlho. Dajme tomu rok, vieš, dva a už Fortnite nebude to, čo býval. Že podľa mňa si treba užiť proste dokedy to je a vyťažiť proste z toho momentu čo najviac, vieš. Aby proste jedného dňa si ľudia povedali, toto bol Bubák, vieš. A zahodiť to už rovno teraz bolo to, no. Jak Atlantis. Lepšie než odísť na vrchole je byť úplne do konca a podobiť sa s tým, no. Je to tak. Ale ja by som pochopil, kebyže Bubák chce kvitnúť, kebyže bol slabý. To pochopím, hej, pretože proste veľa ľudí by malo kvitnúť, pretože fakt ako je vidieť, že to nejde. Lenže Bubák je nedobrý. Bubák je najlepší na CZSK, on proste nemá dôvod kvitnúť, pretože on je práve, keď Bubák kvitne a je aj jeden z najlepších, tak potom tí, ktorí najlepší nie sú, si pomyslia čo, vieš? Bubák, tvoj kvit by podľa mňa rozputal peklo, vieš, keby ty si chcel odísť. To by podľa mňa na CZSK rozputalo peklo, pretože keby si ľudia povedali, že ty, ktorý si neskutočne dobrý, by si kvitol, tak oni si pomyslia, že aha, a má význam hrať, vieš? Keď to kvitol niekto, ten najlepší, čo ti dáva? On čo im dal, brácho? A to je open chat? Či si musel niečo urobiť? Sasku, daj teraz na Benjio. Aha. Open, aha. Som myslel, že včera bola nejaká kvalda alebo niečo. Kudy si veľký Sabika? Mhm. Čamadzina, privítaj. A že čo? Si kúkal na ňo a čo? A je to feťak, no. No, on je v tej hre dobrý, no. Si pomazal starém. A ty vôbec Fonko hrávaš, alebo jak to je? Team, more peppers, more peppers. No však toto treba ma zaškoliť. Jo, ono, vieš, ono je strašne hard hrať Fortnite, keď ho nemáš s kým, no. Sola sú väčšinou nuda, no, takže je to také. Mimochodom to my máme ten, Genos.
Jo. A myslíš, že Sorex to predá? Aha. Lebo som našiel práve pár, čo by to kúpil, no ale keď to chce dať adminovi. A on to za koľko mega to chce predať? Som práve našiel pár, čo to za 20 kúpi, no. Mhm. Check toto. Co říkáš na Squid Game? Ja som Squid Game videl ešte pred vami, WTF. Ja som to pozeral už dávnejšie, rovno jak to vyšlo na Netflix, rovno som to pozeral. A teraz všetci začínajú pozerať Squid Game. Musím povedať, prisahám, že som Squid Game pozeral ešte predtým, než to bolo populárne. A teraz to všetci začali pozerať a všetci, WTF, to je tak good a toto, a že som to príde mal pozerať. Týpek má dlhy a problémy, no tak miesto toho sa prihlási do hry. Lenže nevedel, do čoho sa prihlásil a to a musí hrať hry na život a na smrť. Niečo také, jak sú, ale stokrát lepšie. Dávno, ale hej, ešte predtým, než to bolo dávno populárne. Som to videl asi 2-3 týždne dozadu, alebo 3 týždne dozadu, a teraz sa to začalo rozvíjať nejak posledný týždeň, no. Ne. No. Ale vieš, to nie je pravda, vieš, kde vznikol Battleground? V Afrike. V Afrike. A tam bol prvý. A to málo kto, áno, ľudia si myslia, že ty musí byť dobrý, aby si vyhrával cash, ale to nie je pravda, ty musí byť dobrý, aby si vyhrával. Dobrých ľudí na CZSK je strašne veľa, ale earnings má len pár ľudí proste. A vieš, a buď, málo kto má poriadne earnings. Poriadne earnings na CZSK majú fakt čo 5 ľudí. Ináč tu všetci majú také McDonald's earnings, no takých 100-200 dolárov tu má väčšina, no. Ani možno to ne. Sú ľudia, ktorí tu tých 12 000 hodín dali a doteraz tie earnings nemajú. Ono je to fakt ako dosť hard. Ono je dosť o šťastí, by som povedal, no. Osemisane na bodu záhru, WTF, tak to čo bude za kap. Oni pozri, čo oni robia, brácho, že oni dajú 20 kg hneď pro výhru. Ale pozri proste, jak oni hrajú, to je proste insane, no. Mňa dá. 90-ky, ty vole, no. Ja si pamätám, keď bol Flex ich vedieť. Keď ľudia ti chodili či tu a pýtali sa a videli sa, WTF, vieš 90-ky? Ukáž 90-ky. Normálne, keď bol Flex robiť 90-ky. A dneska za tebou chodia deti a ukáž triple edit. Ukáž triple edit zatiaľ, čo urobíš 90-ku z výskoku a s ľavým okom trafíš presne na pravú tlačíko myši a dáš hlavu tomu nám napravo. Vieš, to dneska už za tebou takto chodia deti, vieš. No, to je to hard, no. No, ale sú aj ľudia, ktorí by mali talent. Poďme, keby sa do toho dal nejaký prohráč z CSK, tak možno by, keby sa naučí stávať, možno by mu to šlo, no. Záleží. No. Aj CSko, aj FN sú dosť ťažké hry, no. Čakám až budú turnaje na Robloxe a poviem si po svoj cash. Hral si Roblox? Lil Furiolko. Lil Furiolko. Nevadí, to príde. Už sa pučia, no, tie fusiky. Ty vole, pozri, 27 kg, oni hodia 30 kg. Ale ty nerozumieš, čo to je hodiť 30 kg. Vieš prečo? Tam je 60 ľudí na jednu hru, nie 100, 60. To znamená, že, čo znamená, že oni majú 30 kg? Že zajú polku všetkých, čo tam sú.
Chápeš? 30 kg je strašne veľa, čo oni majú 140 bodov za hru. To je insane.